Dobrý deň, milé deti. Dnešná pohádka sa volá Ako išiel Parasaurolophus na kúpalisko. Raz v piatok sa Parasaurolophus Kubíček, tu ho vidíme, už nemohol dočkať, ako si cez víkend riadne, ako sa hovorí, vorazí. Dôkladne všetko promyslel a rozhodol sa, že pôjde krivokláckym expresom na kúpalisko Kemp Višňová v Roztokách u Krivoklátu. Ako naplánoval, tak urobil. Už ku konci šichty pozvolna redukoval svoje pracovné úsilie a neustále pokúkoval po hodinách. Sústruh vypol na sekundu presne a už pálil domov, až sa za ním prášilo. Všetko si riadne nachystal. Peňaženku, mobil, uterák, plavky, desiatu, slnečné okuliare aj opalovací krém. Tu ho vidíme a všimnite si toho jeho lebkového hrebeňa. Ráno v sobotu vyrazil priamym spojom do cieľa. Cesta prebiehala v pokoju, akorát ho trochu rušil ocko so synom, ktorí sa až do berov na hlasno bavili o rôznych typoch a výrobných radách lokomotív. Keď vypadli, tak na miesto nich nastúpili Japonci, ktorí zaplnili celé kupé, no ale dalo sa to vydržať. A už sú tu Roztoky. Počasie Parasaurolophusovi prialo a už je na mieste. V bufetu je v ponuke pivo Jablonovo. To nepoznám, to vyskúšam. A ak chcete, milé deti, zistiť, z čoho sa vyrába, napíšte to dolu do komentára. Je to každopádne nápoj silne alkoholický. A nezostalo iba pri jednom. A pretože bolo dosť teplo, tak sa náš hrdina na kraji pláže uvelebil, že si malinko oddychne a len čo sa preťahne, pôjde si zase zaplávať. No, dopadlo to celé malinko inak. Ako sa tak preťahoval, začala sa mu klížiť viečka, ale to sa snáď toľko nestane, keď si malinko schrupnem. A dopadlo to tak, že keď sa prebudil, skoro všetci už boli preč. Stráž areálu pán Tyrannosaurus do neho šúchal klacíkom a takto k nemu hovoril. Pane, keby im nebolo zaťažko vypadnúť, už zatvárame. Hrom a Gajdy nech už láskavo vypadnú. A tu vidíme pána Tyrannosaura aj s tým klacíkom. Joj, tak to sa veľmi ospravedlňujem. Nejako ma musela premôcť driemota, som po týždni celkom prepracovaný. Jasné, že prepracovaný, 3 fľašky Jablonovo, to zmohlo aj inačie borce. A ten kruh si láskavo vezmu so sebou. Ale to nie je moje. To ma nezaujíma, zober si tie kramy a vypadni. No, čo mohol náš hrdina robiť? Ešte sa trochu motal, kým došiel na vlakové zastavenie a jeho tušenia sa potvrdilo. Na dnešek už nič nepôjde, pretože bola náka výluka. Ak myslíte, že by sa dalo ísť autoštopom, tak to tiež nevyzeralo ako dobrý nápad. Navigácia bola tiež vybitá, takže aj toto nebolo príliš pozitívne. Ale to nepoznáte nášho Kubíčka. Znovu sa pozrel na kruh, ko ktorému tak nečakane prišiel a v jeho hlave, najmä v tom lebečnom hrebeňu, vyzral plán. Popušiel za posledné obydlie trochu a pretože sa už ako patrí zotmelo, mohol sa pustiť do dofukovania. Opatrne sa na kruh posadil, popolúdal do prúdu rieky Berunky a už to išlo. Čakalo ho asi 60 km v prúdu s priemernou rýchlosťou 4 m za sekundu. Takto, milé deti, skúsime spočítať.
Takže 4 km sú 4000 sekúnd, 40 km 40 000 sekúnd, 60 km 60 000 sekúnd, to je 1000 minút a to je 16, skôr 17, ale dokonca 18 hodín. Občas totiž musel Parík z rieky vyliezť, aby obišiel prekážku, ale kvôli ciráneniu z kruhu vyliezať nemusel, to naozaj nie, aj keď mu bola trochu zima. Keď teda vyštartoval o 19:30, do Prahy doplával v nedeľu na poludne, keď už pochopiteľne aj nejaké vlaky jazdili, ale to si povedal, že to nejako dorobí. Tak teda vyliezol, oklepal sa, osušil a šiel domov, kde padol do postele ako podťatý. A to je, milé deti, konec dnešnej rozprávky. Nezabudnite dať odber, like a zvonček. Už je mi v tej maske na omlete, takže sa s vami lúčim s obrázkom piva Jablonovo. Dovidenia.